Dobrý deň, dnes si ukážeme, ako sa dokážete prihlásiť do projektu Crowdin aj pomocou editora Poedit. Výhoda je tá, že ten editor pracuje rýchlejšie a jeho príkazy sú jednoznačnejšie a zhruba pracuje spôsobom, ako sme boli zvyknutí desiatky rokov pracovať v Ketuloch. Zatiaľ čo Crowdin editor má svoje špecifika, pretože je vyslovene robený z pohľadu lokalizačného inžinierstva a agile. Ano, čiže má prioritu na predpreloženie, nie na samotný editing a preklad. Takže ideme sa vyskúšať prihlásiť. Otvoríme teda Poedit editor, to je toto, ano, musíte mať nainštalované. Dáme prihlásenie. Ako náhle dáte sign in, tak vás hádže do Crowdin prihlasovacieho okna. Vidíme tu my tu môžeme v podstate aj takto prihlásiť, pretože myslím, že mám zle zapamätané heslo v jednej z týchto možností, takže najskôr sa prihlasujem, ale vy to môžete spraviť presne opačne. Ano, čiže ešte raz dávam prihlásiť sa, vyberám Crowdin Enterprise. Prihlásil som sa teda ako prekladateľ a na toto vidíme, že Jakub prekladateľ. Mám pridelený projekt. No vidím, že aj tu nám ma prihlásilo ako prekladateľ, tu nás sa točilo koliesko. A vlastne z projektov mi ukáže len tie projekty, kde skutočne mám niečo nahodené, takže nepripája mi všetky a to je práve dôvod, prečo som vám ukazoval z tohto pohľadu prekladateľa, pretože keď to je administrátor, ktorý má priradené všetky projekty, tak download translation is disabled. Takže musím sa vrátiť do takže ukážeme si to na inom projekte, aby som to neprerušoval. Takže napríklad tento projekt, pozrieme, či tam sú nejaké súbory na preklad. Čiže tu mám napríklad je tu container holds 20 liters, bear is brown. To viem, že to bol nejaký testovací Katkin preklad. Vyskúšame. Čiže medveď je hnedý, tam sme testovali vlastne fázy meče a podobne. Takže needs to work, to znamená, idem do editora a potvrdzujem. Zajac je hnedý, to nie až tak celkom, áno. Máme 3 stromy, dostali sme 4 stromy. Takže tým pádom je preklad spravený. Keď preklad dokončím, je tu obláčik, čiže Synchronize Translation with Crowdin. Treba si uvedomiť, že sme pracovali offline teraz. Ano? A teraz by tieto naše preklady mali byť už tam aj aktualizované. Napríklad, ak dám potvrdím ho, dám synchronizovať, to znamená v Crowdine by teraz presne v tomto súbore malo byť už, ešte nie, teraz by to už malo byť vlastne zmenené. Takže to je všetko.